Dnes sa pozrieme na Profit Bytevox a porovnáme ho s tým, čo ľudia od moderných nástrojov na obchodovanie najčastejšie očakávajú. V roku 2026 je na trhu veľa riešení, ktoré sľubujú rýchle rozhodovanie, automatizáciu a jednoduchšie sledovanie trhu. Pri podobných platformách je preto dôležité porovnať funkcie, prehľadnosť, riziko aj to, či sú vhodné skôr pre začiatočníkov alebo skúsenejších používateľov. Profit Bytevox pôsobí ako nástroj zameraný na rýchlu orientáciu v trhu a na podporu obchodných rozhodnutí pomocou automatizovaných prvkov. Pri porovnaní s inými platformami sledujeme najmä to, či poskytuje jasné signály, ako pracuje s dátami, aké má používateľské rozhranie a či dokáže ušetriť čas pri analýze krypta, forexu alebo CFD. Ak porovnávaš viac platformiem naraz, oplatí sa všímať si 3 veci: transparentnosť informácií, nastavenia rizika a kvalitu zákazníckej podpory. Niektoré riešenia sú viac zamerané na edukáciu, iné na automatizáciu a niektoré na kombináciu oboch prístupov. Pri Profit Bytevox je preto dobré pozrieť sa, či ponúka dostatočne zrozumiteľné vysvetlenie fungovania a či neprekrýva riziká marketingovými sľubmi. Z môjho pohľadu je porovnanie užitočné najmä vtedy, keď chceš vyhodnotiť, či je platforma praktická na každodenné sledovanie trhu, alebo skôr len doplnok k vlastnej analýze. Dôležité je tiež overiť si, ako platforma pracuje s volatilným trhom, lebo pri kryptomenách a CFD sa cena môže meniť veľmi rýchlo. Krátke upozornenie. Toto video má len informatívny charakter. Nie je to finančné poradenstvo. Obchodovanie je rizikové a môže viesť k strate kapitálu.